musím dať, čo potiahol. On má strašne pekné etudy. Tento Heller, také. Áno, viem, pekné. Nám sa dá fakt vybrať, vôbec neviem, čo je toto, vieš? A nevyzerá to až tak veľmi ťažko. To by ma nejaké dieťa dávalo. Ale toho Bramsa som chcela pozrieť. Aj nie, to Bramsa sa chcela. Áno, ale teraz vôbec neviem. Ako sa mi to vyzdálo, ako som za toho mala. Ešte to je čo? Rebikov. Tento Rebikov, ja som mala od neho takú uspávanku, hrala mu tu piatačka a strašne to bolo pekné. A keď som ho tu našla, tak som si v momente všetko poťahala od neho. A to sú že také ťažšie, relatívne. To je veľmi zaujímavé, to je nejaký rús. To je také miniatúrce, ktoré tiež sú Obdobie aké? Obdobie. Jaj, vieš čo, neviem, ale mám pocit, že také 20. storočie rame, alebo prelom. Romantizmus. Počkaj. Počkaj. A to je Rebikov. Balady. Dosť som si od neho. Počkaj, vieš? Aha, hej. A toto je čo? Balady. Dokiaľ, teraz toto neviem, kto je. Neviem, či to nie je ten